Obchodné meno je názov, pod ktorým podnikateľ uskutočňuje svoju podnikateľskú činnosť. Cieľom tejto prezentácie je poukázať, na čo všetko by ste si mali dať pozor pri výbere obchodného mena pre vaše podnikanie. Prečo je vlastne dobré venovať čas vymýšľaniu obchodného mena? Dobrý názov môže byť najcenejšou zložkou značky, vďaka nemu si vás zákazníci ľahko zapamätajú, odlišia od konkurencie. Dobrý názov urýchli rast vášho biznisu. Voľbou nevhodného mena si naopak narobíte veľa problémov a bude vás stať veľa času, energie, vysvetľovania a ušlých ziskov. Hneď na začiatku vás musíme upozorniť, že obchodné meno budete používať pri všetkých právnych úkonoch, čiže napríklad na faktúrach, v obchodných zmluvách a podobne. Svoj produkt môžete pomenovať odlišne. Napríklad mnoho firiem, ktoré prevádzkujú internetové obchody, majú odlišné obchodné mena od názvov portálov, pod ktorými predávajú. A vedeli ste, že známe tuškové batérie so značkou Duracell vyrába firma s názvom Procter Gamble? Kým však názov vášho produktu musíte chrániť pred zneužitím ochrannou známkou, o unikátnosť vášho obchodného mena sa starajú oficiálne registre. V prípade podnikateľov fyzických osôb je to živnostenský register a v prípade podnikateľov právnických osôb, napríklad v spoločnosti s ručením obmedzeným, to je obchodný register. Väčšinu dobrých mien už niekto bohužiaľ použil, ale stále je z čoho vyberať. Ak budete podnikať ako fyzická osoba živnostník, vaše obchodné meno bude vaše meno a priezvisko, napríklad Jan Novák. Obchodné meno fyzickej osoby môže obsahovať dodatok odlišujúci osobu podnikateľa alebo druh podnikania. Využíva sa to najčastejšie v prípade, ak v jednej lokalite uskutočňujú svoju podnikateľskú činnosť viaceré osoby s rovnakým menom. V takom prípade môže obchodné meno mať podobu napríklad Jan Novák železiarstvo. Pri výbere obchodného mena nesmiete zabúdať, že obchodné meno nesmie byť zameniteľné s obchodným menom iného podnikateľa a rovnako nesmie zbudzovať klamlivú predstavu o vás ako podnikateľovi alebo o predmete vášho podnikania. Pri tvorbe obchodného mena vám odporúčame použiť živnostenský register, aby ste zistili, či už rovnaké obchodné meno niekto nepoužíva. Nájdete ho na stránke zrsr.sk. Obchodné meno obchodných spoločností a družstiev je názov, pod ktorým sú zapísané v obchodnom registri. Nájdete ho na stránke ORSR.sk. Súčasťou obchodného mena právnických osôb je aj dodatok označujúci ich právnu formu, napríklad podnikajte SRO. Kým v prípade živnostníkov ste svoju kreativitu mohli využiť iba ak v dodatku k vášmu menu a priezvisku, pri právnických osobách je skutočne len a len na vás, aký názov si zvolíte. Obmedzenia sa týkajú iba toho, aby vami navrhovaný názov nebol zameniteľný s obchodným menom iného podnikateľa a aby nevzbudzoval klamlivú predstavu o podnikateľovi alebo o predmete podnikania. To znamená, že ak budete chcieť vykonávať sprostredkovanie predaja, tak si napríklad nemôžete založiť spoločnosť s názvom Prvá poisťovňa SRO. Pred založením právnickej osoby vám odporúčame použiť obchodný register, aby ste zistili, či už rovnaké obchodné meno niekto nepoužíva. Pri výbere vášho obchodného mena, ale aj názvu produktu dbajte najmä na rozlíšiteľnosť, aby ste sa odlíšili od konkurentov vo vašej branži. Názov by mal byť výrazný a vyniknúť v texte alebo pri hovorenom slove. Napríklad Google. Pri vstupe na trh toto slovíčko možno znelo úsmevne, no po pár rokoch už veselo googluje celý svet a značka je ikonou v biznise. Zvážte rovnako použitie veľkých a malých písmen, či ich vhodnej kombinácie. Ďalej nezabudujte na stručnosť. Názov by mal byť dostatočne krátky na to, aby bol ľahko zapamätateľný a použiteľný. Ľudia si dlhé názvy určite skrátia a takto vzniknuté skrátky o pár rokov nebudú mať žiadnu vypovedaciu hodnotu. Určite všetci poznáte nadnárodnú banku HSBC. Vedeli ste, že ide o Hong Kong and Shanghai Banking Corporation? Názov firmy by mal ďalej súvisieť s jadrom vašej činnosti a nevyvolávať negatívne emócie u vašich zákazníkov. Volkswagen bol v Amerike kritizovaný za výber mena pre model Tuareg. Puštní bojovníci v tom čase nevyvolávali práve pozitívne asociácie. Mali by ste sa zamyslieť, či budú ľudia schopní napísať názov vašej spoločnosti potom, ako ho budú počuť, alebo ako ho budú schopní vysloviť potom, čo si ho prečítajú. Je to veľmi aktuálne najmä v slovenských podmienkach, kde na trhu pôsobí veľa anglických znejúcich značiek. Mali by ste sa ďalej zamyslieť nad tým, či sa bude ľuďom váš názov páčiť. Vyberajte názvy, ktoré môžu stimulovať intelektuálnu činnosť a zanechajú v ústach príjemný pocit. Firma Bridgestone je najväčším svetovým výrobcom pneumatik. Jej názov je doslovným prekladom priezviska zakladateľa spoločnosti z Japončiny. Pačili by sa vám viac pneumatiky išibaši? Dobrý názov by mal poskytovať možnosť vizuálnej interpretácie alebo by sa s ním malo dať v komunikácii ľahko hrať. Príkladom môže byť O2 aj bublinky a motivy vody. Nezabudujete ani na skutočnosť, či si môžete daný názov registrovať alebo či je ešte domena s vašim názvom voľná. Na stránke www.sknik.sk si to môžete overiť. Voľnosť domen s inými príponami môžete skontrolovať na stránke webidomena.sk. Je iróniou, že výberu mena firmy alebo názvu výrobku sa častokrát venuje malá pozornosť. Čiastočne to môže byť spôsobené aj tým, že názvy spoločnosti alebo produktov sa vyberajú ešte predtým, ako sú vytvorené marketingové štruktúry organizácie a všetci rodičia si vyhradzujú právo vybrať meno pre svoju ratolesť. Ďalšie užitočné informácie nájdete na nasledujúcich odkazoch. Ďakujeme vám za pozornosť a želáme vám mnoho inšpiratívnych nápadov pri vymýšľaní vašho obchodného mena.